Tak dám priatelia, kamaráti? Daj priatelia. Tak dám priatelia. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal pri sledovaní metodických videí s príznačným názvom Spievaj ako máš. Ide o sériu 8 videí, kde sa budeme venovať základoch a technikách. Hovor pomalšie, v kľude. Mňa to potom nebaví. Ide o sériu 8 videí, v ktorých sa budeme venovať rôznym témam. Po vzhľadnutí týchto videí by ste mali vedieť, ako správne spievať a čomu všetkému sa venovať, respektíve ako doma správne cvičiť. Našou lektorkou bude fantastická Darina Andučič-Totová, ktorú medzi nami srdečne vítam. Ahojte. Darinka, ahoj. A my sa ideme pustiť do prvého videa s názvom Alfa a Omega spevu – Dých. Darinka, poznáme niekoľko typov dýchania, tak ako je pre človeka aj prirodzené, ale ktoré to dýchanie pre speváka to najdôležitejšie? Tak presne spefaká je najdôležitejšie, aby si šetril hlas, aby správne a dobre spieval, aby mal dobrú výdrž a ten tón bol veľmi kvalitný, je najlepšie bránicové dýchanie. Áno, poznáme e, horné dýchanie, hrudné, potom je to bránicové dýchanie, aj brušné dýchanie. Niekto tie e, dýchy kombinuje, ale ja preferujem aj s foniatrami, s ktorými som sa rozprávala, aby tie hlasivky proste ostali zdravé. Je to bránicové dýchanie. Čo je to vlastne bránica? Bránica je sval, ktorý, ktorý rozdeluje hrudnú dutinu od brušnej dutiny. Áno? Čiže správne e, to spevacké dýchanie, hovoríme tomu apodžo, alebo dýchová opora. Dýchová opora je vlastne Vedomá kontrolou nad vydychovaným vzduchom a spolupráci s, vlastne, s tými brušnými svalmi. Tarinka, povedz nám, prečo to bránicové dýchanie je pre speváka práve to najlepšie? To bránicové dýchanie je preto najlepšie, lebo tá bránica je veľmi pružná. Ano? A teraz, keď si už vieš vedome kontrolovať ten dých, tak potom vieš pracovať aj s tými svalmi. Tie svaly sú toto prie, e, priame svaly, brušné, bočné svaly, aj chrbtové svaly. Tá súhra vlastne tých svalov, aj to e, vedomé vydychovanie, to je tá dýchová opora. Áno, čiže keď sa tie nadýchneš to, e, do tej bránice a teraz postupne budeš vydychovať ten vzduch, vieš ho odkontrolovať. Ten tlak na hlasivky, aj na ten krk, aj na tie svaly nie je taký veľký to nesprávne dýchanie, to hrudné, tam sa ti veľmi ten hrudný kôš, ako, že oduje, naduje, máš tam krč a keď vydychuješ, tak je tam veľký tlak na hrtan aj na krk. Ano? Čiže tam ten krk, keď dostane krč, veľmi tlačí na tie hlasivky. A samozrejme veľmi nízke dýchanie, takisto, keď sa nadýchneš do brucha a tie svaly veľmi zadržíš, tam zase tá bránica nie je pružná. Áno, nepracuje. Zase tam tá spolupráca pri tom vydychovaní, vedomom vydychovaní, je veľmi zložitá. Áno, nevieš to odkontrolovať, e, tie svaly. Darinka, ako by si vedela opísať to bránicové dýchanie? Ako to funguje? No tak najprv si povieme, že vlastne ako... Tak, samozrejme, keď začneme spievať, teraz sa hlboko nadýchneme. Áno, nadýchneme sa, hlboký nádych smerom do bránice. Potom vyklenie sa trošku brúško. Áno, teraz tie svaly musíme zadržať a bude postupné potom uvoľňovanie tých svalov a výdych. To je to kontrolované, že ty vieš si odkontrolovať to svalstvo, ako má pracovať, aj ten výdych, kade má ísť. Teraz by bolo dobré, ako by si teraz ty nacvičoval sám dých, keď prídeš domov a chceš sa naučiť správne dýchať. Keď nemáte hlasové pedagóga, nechodíte na hodiny spevu, tak je najlepšie sa postaviť pred zrkadlo. Každý si to doma môže vyskúšať sám, áno. Musíme vidieť aj postoj. Je veľmi dôležité, ako stojíme. Ty sa už pekne vystrel, dobre. Keď nie ste istí, že ste dobre vystretí, pekne zdvihneme plecia, ukáž ako keby ušiam a teraz pekne dozadu. Tak aby sme stáli prirodzene. Dobre? Teraz ideme na ten hlboký nádych. Pekne si ruku položíme na tú bránicu. Áno? Čiže máme hrudný kôž, máme brušnú dutinu a tu medzi je ten bránicový sval. Teraz spravíme ten hlboký nádych. To je to prvé, čo si vyskúšame. Tak, a čo si môžeme predstaviť pri tom hlbokom nádychu, aby sme vedeli, že je veľmi hlboký? Tak môžeme aj zavrieť oči, Privrieť a myslieť, že teraz voniame kvetinku napríklad, alebo parfém, alebo nejaké dobré jedlo. Tak a pustiš si ten dých dole. Super. A teraz vydychneš. Ešte raz, prirodzene. Výborne. Vy vidíte, že tá bránica a to brucho sa vyklenie. Ešte ako si to vieme odkontrolovať, je, že teraz budeme vypúšťať veľmi jemné Áno? Takže hlboký nádych. Výborne, vyklenie sa tá bránica, to brucho, tie svaly. A teraz jemne budeme vypúšťať na Úplne jemnúčko. Vidíte, tá bránica pomaly klesá. Super. Ešte raz, poďme. Nádych. A teraz jemne. Keď to robíme správne, ešte si môžeme odkontrolovať, ukáž. Ukážeme teraz, ja ti tú bránicu oprem, áno. Mm -hmm. Nadýchni sa, vypúšťaj. Musí pérovať, áno. Ale ty ešte môžeš aj, vieš, keď e, sa nadýchneme. Takáto dýchanie, tam uvidíme, ako tie svaly vlastne pracujú. Čiže do boku viac sa budú vydúvať, áno? Poď. Mm -hmm. Presne. Takto budeme robiť takáto a proste oddelované tóny. Super. Vieš nám ukázať najčastejšie chyby pri dýchaní? Tak hlavne e, sú to, že dýchanie veľmi pliece napríklad. Ano, že keď sa nadýchneš do hrude, tak spevák, väčšinou to robia malé deti, keď ešte nevedia tú bránicu a nadychnú a hruď majú veľmi vypytú, plecia majú veľmi hore. To je veľmi nesprávne, pretože vidíš, že už to telo je v krči. Často potom pri výdychu keď už nemáš dostatok dychu, lebo nepoužívaš bránicu, potom začne spevák tlačiť plecami k sebe. Ako keby ešte chcel z plúc vytlačiť ten posledný vzduch. čiže to sú najčastejšie chyby. Dvíhanie pliec, potom nadýchovanie do hrudného koša veľkého. Lebo tam sa môže stať, čo vždy vysvetlujem, že na podiu ty potrebuješ voľnosť. Ano? Takže ale keď sa nadýchneš veľmi len do hrude, nezapojíš bránicu, potom strašne si vpredu. Áno? Nemáš voľný pohyb. Nevieš sa hýbať, nevieš, e, máš veľký tlak na tie hlasivky a na ten krk. To je jedna veľká chyba. Zase, keď je veľmi tvrdé brucho, môže sa stať, že ten tón potom veľmi vybruje. Vytlačíš ho, je veľmi pevný, tvrdý. Vidíš, potom si ako skala. A nevieš e, plasticky pracovať ani s hlasom, ani s dynamikou, z ničím. To je, e, na to si treba veľmi dávať pozor a preto cvičiť pred zrkadlom. Aby sa nám plecia nedvíhali, aby sme boli vystretí. Nech sa to brucho e, vyklenie pekne, prírodzene aj na tom pódiu musí len dobre vyzerať. Lebo e, každý si všíma, že či ten spevák je voľný, či sa mu dobre spieva. A ako náhle nejaký krč má, už to je neprirodzené, aj na toho diváka to veľmi zle pôsobí. Akými cvičeniami by sme vedeli doceliť väčšiu kapacitu dýchu? Väčšia kapacita dýchu sa samozrejme cvičením. To je stále len cvičením, ako budeme vedieť ovládať tie svaly, ten výdych kontrolovať. Ale napríklad to prvé cvičenie sme si ukázali, keď sa nadýchneme do bránice a teraz budeme na to jemné vypúšťať. Aj to by malo byť veľmi, veľmi tichučké a úzučké, aby sme ten dých, dých mali veľmi koncentrovaný a stále si myslíme, že vyfukujeme ho von, do diálky. Aby nebolo, že napríklad sa nadýchneme a zrazu všetko vyfukneme naraz. Čiže tam už je tá kontrola tých brušných svalov. Áno, to je jedno cvičenie. Veľmi jednoduché cvičenie je tej bránice, aby sme ju pochopili. Keď ideme večer spať, si láhneme, na brucho si dáme knihu, áno. A teraz budeme dýchať. Vedome sa budeme nadýchovať do bránice a tá kniha by sa mala trošku zdvihnúť, áno. Nie na silu, akože cvičíme, ako keby sme boli vo fitness centre, ale proste tým dýchom, jak sa nám vypučí to brucho. A teraz budeme vydýchovať na s. Môžeme robiť potom aj sekanie trošku toho s, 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 aby sme videli, ako tá bránica péruje. Áno? Teraz, ďalšie, ďalšia vec pri tom dýchu, musíme si všímať aj krk. Áno? Čiže ten dých musí byť taký voľný a taký kontrolovaný, že sa nám nespraví krč na krku, na hrtane a to, keď náhodou budete cvičiť a sa cítite, že ten krk je v krči, tak ja pritom začnem so žiakmi aj so spevákmi točiť jemne hlavou, lebo vtedy sa nám uvoľňuje ten krčný sval, áno, a ten tón začína byť voľnejší. To isté, keď budem cítiť, že tá hruď je veľmi zaseknutá alebo nie je voľná, tak normálne točíme s tou hruďou, áno. Môžeš sa pri tom speve, keď cvičíš aj dých, alebo už potom si ukážeme hlasové cvičenia, sa uvoľňovať tým, že sa budeš hýbať. Môžeš sa prechádzať. Lebo pre prechádzka chôdza je veľmi prírodzená, takže tam sa ten krč odburáva. Ano? Takže toto sú najjednoduchšie cvičenia, ako odburávať potom ten krč a ten stres toho a koncentrovať sa na, to, na tú bránicu, na to brucho. Takže poprvé, máme zrkadlo alebo nemáme zrkadlo, sa postavíme k stene, lebo ideme najprv postoj si spraviť. Dobre, tak poď, Miško, ako figurant. Postaviš sa k stene, skontroluješ si pety. Áno, k stene zadok. Teraz. Tak, plecia musia byť pri stene a hlava. Hlavu nemôžete dať úplne k stene, pretože by ste boli zaklonení. Áno, ale musíte byť vystretí. Ako náhle cítite, že nemáte plecia vystreté, znova si to vyskúšame, zdvihneme, zasunieme dozadu. Výborne. Takže teraz si skontrolujeme, či ste rovno. Áno, stojí, Miško, rovno. Teraz mi ukážeš, kde je bránica. Bránica je tu. Presne tak, bránica aj tam a ideme zase si skontrolovať správny spevácky nádych a výdych. Výborne. A kontrolujeme si aj hruď. To vidíte v zrkadle, či sa vám hruď veľmi nadúva, či sa vám dvíhajú plecia. Tak, Myško teraz vzorne nehýbe hlavou. Teraz ukáž ako sprava doľava. Áno, teraz vypustíš to jemné. Super. dobre. Takže takto sa skontrolujete aj vy, keď budete ten správny bránicový dých cvičiť. Darinka, my ti ďakujeme za prvú lekciu a v druhom videu sa budeme venovať vlastne hlasivkám. Áno. Bez toho vlastne to dáme, že? Presne. Dobre, tak sa vrátime. Áno. Tešíme sa na lekciu číslo 2, ktorá sa bude venovať hlasivkám a rezonančným dutinám.